Dnes začína Európsky týždeň mobility, ktorého cieľom je spopularizovať iné formy dopravy, ako je individuálna automobilová doprava. Mestá a obce majú možnosť zapojiť sa do najväčšej kampane zameranej na podporu trvalo udržateľnej mobility v mestách v dňoch 16. až 22. septembra. Európsky týždeň mobility na Slovensku organizuje Ministerstvo životného prostredia a Slovenská agentúra životného prostredia v spolupráci s nadáciou Ecopolis. Motto aktuálnej kampane je Inteligentná a udržateľná mobilita – investícia do Európy. Vyvrcholením Európskeho týždňa mobility je Deň bez aut 22. septembra. Aj Michalovská samospráva v spomínanej kampani vyzýva obyvateľov, aby využívali ekologickejšie formy dopravy, akými sú chôdza, bicykel či hromadná doprava. Deti do škôl môžete odprevadiť peši a do práce pokračovať napríklad bicyklom či autobusom. Ak teda počas týždňa od 16. do 22. septembra necháte svoje auto v garáži či na parkovisku, urobíte dobre nielen svojmu zdraviu, ale aj svojmu životnému prostrediu. Do kampane sa pravidelne zapája aj Michalovská samospráva, preto od 16. septembra do 21. septembra bude mestská hromadná doprava zdarma pre držiteľov vodičských preukazov. No a 22. septembra bude mestská hromadná doprava zdarma pre všetkých.